vás Ivan Babušík z realitnej spoločnosti Bosen Group. Dnes by som vám rád ukázal 5-izbový bungalov, ktorý sa nachádza v obci Chorvátsky Grob v časti Čierna Voda. Rozprestiera sa na 6-árovom pozemku a jeho súčasťou je okrem samotného domu aj dvojgaráž pre auto, krytá terasa alebo táto krásna záhrada okolo nás. Tak sa poďme spoločne pozrieť aj na samotný dom. Verím, že sa vám videoobliadka tohto domu páčila a teším sa na vás na osobnom stretnutí. Dohodnúť si ho môžete na nižšie uvedenom telefónnom čísle. Majte krásny deň.